O 4 dní máme otvárací ceremoniál Paralympiády. My sme sa už dostali von mimo areál hotela medzi ľudí a šli sme do mediacentra na miesto, kde sa držia takého pravidla, že aká veľká obrazovka, taký veľký aj eskalátor. Tak sa vidíme o také 4 hodiny, OK? Čo si to pozerajú aj tí domáci? Daj tam, vieš, titulky čínske. Toto je, že 7-násobok Prahy. Metro. Preberieš počasie, berieš školu. Ako bolo v škole, hej, dobre? Netuším, na čo tu všetci čakajú. Podľa mňa tu niektorí sedia už aj hodinu, ale chcem to aj ja. Keď vidím takúto radu, obrovskú, takže počkáme si. A zistíme, že toto je. Pozrieme. Je to Shui Ron Ron. Je to postavička Paralympiády. Plíšová. Práve sme pošli do press centra na miesto, kde väčšina nášho tímu bude spracovávať všetky informácie a potom ich posielať na Slovensko. Čo viem, tak naozaj, že sú to zlomky sekúnd. Za takú chvíľku vy sa dozviete, že čo sa stalo. Či už máme medailu, či nemáme medailu. To všetko sa bude spracovávať tu, v tomto asi najväčšom open space, aký som kedy ever v živote videl. 最后同样重要的是这个媒体空间给我们提供藏铺在离开这个空间的时候我们获得了一种力量这是一种榜样再见晚安